Čo sa týka tej matky a dcery, tak to som počul takú historku, že tridsiatnik vyrazil do baru, aby sa tam pozabával a stretol sa tam s celkom zachovalou štyridsiatničkou, tak sa dali do debaty a už tak ako váhal, či to doviesť do dôsledkov, alebo nie. To nebola ryba teda. Nie, to bola štyridsiatnička. A zrejme to na ňom videla, tak mu povedala, počúvaj. To bola ryba. A nechcel by si to skúsiť s matkou a dcerou naraz? No tak prečo nie? No tak odišli z baru, išli k nej domov, prišli do bytu, ona zavrela dvere a povedala, mami, už spíš? Ježišmar. No, to som ja zaváhala, že matka môže byť aj... No.